Ja sa vás pokúsim v tom čase troška zabaviť s pohľadom na inovácie a na to, že inovácie majú určitý postup, že to nie je dielo náhody a že tie inovácie majú zmysel v tom, že je to vlastne technológia zlepšovania nielen biznisu, ale sveta ako takého. Takže Roman spomenul, že ja som sa to začal učiť v spoločnosti, ktorá sa volá Fraunhofer IPA v Stuttgarte. To je taká asi najväčšia firma vôbec v Európe na inovácie. V tej dobe, keď som tam ja robil v oblasti automatizácie, tak naši kolegovia v Erlangene vymysleli MP3. Nikto nevedel vtedy, čo s tým ešte bude a tie MP3 v podstate bola technológia, ktorá do určitej miery zmenila biznis možno v oblasti hudby. No a potom som pokračoval teda, že sme založili ten Fraunhofer na Slovensku a potom neskôr vznikla taká inovačná sieť Inovátor, podnikateľská univerzita. Ja som pôvodom strojár, tak asi som na dobrom mieste a už v tej dobe, keď som ja študoval strojarinu, tak som sa dostal k počítačom, čo nebolo ešte bežné a v podstate od začiatku som to nejak kombinoval, tie strojárske poznatky s digitalizáciou a vlastne som vyrastol na simuláciách, ani nie simuláciách typu metódy konečných prvkov, ale simulovali sme vlastne výrobné procesy a možno poznáte simulačný systém Plant Simulation, ktorý dnes predáva firma Siemens, tak vlastne u zrodu toho systému som bol, tej sa to ešte volalo Simple++ a vlastne vo Fraunhoferi v Stuttgarte sme to vyvíjali a potom aj používali.